dnešnej dobe, jak tak všetko zdražuje, tak sa vieme ešte baviť, nie? Lebo ja, čo som si všimol, tá jediné, čo mne zdraželo, tá 50 centovka v nakúpnym košíku. Ale normálne zdraželo všetko, lebo ja jedno nepochopím, minule som bol u zubara a normálne keramický zub 470 €. A pôjdem do Hornbachu a keramický záchod veľký 70. Nie, ale ja, nevadí, my dáme Slováci všetko, bo my sme šetrný národ. My normálne, ja som sa naučil šporiť a prežijem hocičo. Ja napríklad toaletný papier používam už na 2-krát. Na 2-krát toaletný papier, hej? Tak som začal od 0. Normálne ja používam toaletný papier na 2-krát. Najprv si vyfúkam nos a potom sa poutieraš. No, a zatiaľ som sa pomýlil iba raz. Takže pomaly, ale blisto sa s vami lúči hudobná skupina Šamba z ďalkého Trsteného pri Hornáde Košice okolie. Nadmorská výška 365 stupňov doprava. Zložení Trúba, Julian. Saxophone Cyril. Lície, Rasio. Trúba, Julian. Však ty už volíš dolu. Posle, Michal. Stále slobodný. A Janeška. Gitara, Peťo. Klavesík. Naozajstný kantor v kostole Marek. Naše 6 čerešenky. A to sú tieto 5. Začínam zľava. Žandár. Krvavo červeno. Jennifer. Voláme ju López. Melanie, Salome. Melanie, Dominika. Vedľa mňa Kristína. A spev Tamburina Marian. Ďakujeme, že ste prišli. A si hránko tichšie, ešte rozprávam, nie? Chceš mi točiť, či to, ten na koniec. Nie až tak potichý, Lida. Keby ste nám náhodou chceli napísať sme na Facebooku, píšte, keď sa vám páčilo, píšte, keď sa vám nepáčilo, píšte všetko, čo chcete. My aj tak tam dáme toto, čo nám pasuje. Keby ste nás, však týši kus, keby ste nás chceli vidieť, tak sme na STV1, STV2, STV3, sme na plus, sme na minus, sme na Discovery Channel, sme na programe. Čo? Hľadá farmárku, moja mama lepšia ako tvoja mama, ožemná nevesta pre rúžu, rúža pre nevestu 2. Poprosím psychiatra, alebo zverolekara, lebo sme na Agrokomplex areál. Sme na Agrokomplex a preto poviem, že žena dokáže za deň schudnúť takedy 300 kg. Ráno je krava, na obed je sliepka a večer už je chrobáčik.